No dnes vyrážame z kempu Dolný Morava. Včera sme prešli Orlické hory. Začíname šlapať na Jeseníky dnes a zajtra. Dnes popod Králický Snežník sa dostaneme k nejakému plánovému mostu. Myslím stezka v Oblacích sa to volá. A niekde tam to bude. Pred nami je Králický Snežník. Tu už bude asfalt. Áno. Je to možné. Niečo podobné ako v tej bachletke asi, alebo nie, skôr naša čajka. Brzina. Koľko stupňov? 12 stupňov? 12 stupňov a stred leta, akože pecka. Tak takéto krásavce tu rastú. No ty kokos, to je úplne že nádherné. No tak už budeme vedieť, chyťu ešte druhý, už budeme vedieť, že kam máme chodiť na Dubaky. Do Jeseníkov jednoznačne. Máme pekné výhľady. Áno, tam je vlastne Praděd. To je Praděd pred nami, hej. A na tej kamere ho nebude vidno, asi by si mohol cvať. Sme u Paprsku. 1000 metrov. A dáme kávičku. No a dnes budeme ubytovaní v kempe Skiland v Ostružnej. No a tuto sme si dopriali dneska nocľahárňa, lebo to nikto není, iba my, takže super. Všetko pekne na porádku. Tak, zajtra nás čaká Praděd. Náročný výlet, tak uvidíme. Tak, máme 6 hodín, vyrážame z Ostružnej. Smer Praděd. Dnes dokončíme Jeseníky.
1 stupne. Aj takéto cesty sú. Aj takéto úseky sú tu. Obrovské makadamy. Tak, už vidíme Pradeď a teraz prichádzame k Krušvicám. Konečne hore. Môžeme. Nachádzame sa na Mravencovke. No a vyzerá, že definitívne opúšťame Jeseníky a ešte nás čaká zjazd do Limažova, kde sa ubytujeme. No a dnešnú noc trávime v kempe Indiana. Perfektné miesto. No. Ale mám tu už 2 stupy. Hej. Ale je tam, pozri sa, jahoda.